Prvým dnešným frajerom je brankár Jacoviec Michal Pišťanský, ktorý v zápase s Ludanicami zachránil domácim čisté konto takýmto nevídaným zákrokom. Tento chalan je šaman, tento chalan je šaman, tento chalan spravil z ničoho niečo, hej. Aj keď padám, vstávam a ďalej hľadám, až spadám a tiež som nezastaviteľný jak vietor, hej. Nemám strach.